Programovanie pre väčšinu z nás môže byť neznámou a neatraktívnou oblasťou, ale nie všetci vieme, že kódovanie nám môže uľahčiť napríklad prácu pri diplomovke, školskom zadaní alebo pri hľadaní práce. No a práve IT základy by nám mal dať celodenný workshop, ktorý sa chystá ako záver konferencie PyCon. Špecialitou je, že je určený pre dievčatá. Viac povie Vierka. V spoločnosti stále nájdeme apatiu voči programovaniu, ktorá vyplýva z nevedomosti. Práve preto sa združenie Spy rozhodlo zorganizovať workshop pre dievčatá. Čo účastníčkam workshop Django Girls prinesie, prezradil organizátor Rišo Kellner. Budú si schopní urobiť aplikáciu na webe. Limit je ich fantázia a budú to môcť použiť či už vo svojej robote, alebo si na základe tohto môcť hľadať nejakú ďalšiu novú robotu, alebo vysokoškoláčky môžu si pri svojich prácach pomáhať práve týmto spraviť kvalitnejšie práce, mať z toho lepšie výstupy, budú potrebovať spracovať nejaké ankety. Podobný workshop sa už konal v zahraničí, na Slovensku prebehne poprvýkrát. Je určený pre začiatočníkov, dievčatá teda nemusia nutne ovládať základy programovania. Na tento workshop sa nepredpokladá nejaká skúsenosť s programovaním, stačí, aby mali notebook, večer pred workshopom sa nainštalujú potrebné programy, ktoré budú potrebovať a počas tohto workshopu im vysvetlíme základy, ako funguje internet z toho technického hľadiska, že sa tam posielajú nejaké veci, tie veci sa odosielajú naspäť. Vysvetlia sa tam, ako spraviť úplne základy stránky, úplne základy programovania. Výsledok celého tohto bude, že účastníčka si postaví svoj vlastný blog, webovú aplikáciu. Je to v podstate začiatok a je to, aby prekonala tú prvotnú, ja neviem, kde začať, ja neviem, čo mám robiť, neviem, aký nástroj mám na to použiť. Každý mesiac sa v bratislavskom Progress bare konajú aj stretnutia pre dievčatá i chlapcov. Zúčastniť sa môže ktokoľvek bez ohľadu na vek. Django Girls Workshop by mal prebiehať po celý deň po medzinárodnej konferencii o programovaní. Rišo Kellner nám prezradil viac o priebehu. Nebude to klasickou formou štúdia alebo klasickou formou ako je v škole, že jeden mentor a 30 ľudí ho počúva, ale práve budeme dbať na to, aby bol jeden mentor pre zhruba 3 účastníčky, čo znamená, že bude sa im môcť venovať detailne. Nebude to výukou, že mentoruje, ale bude to možno aj spôsobom diskusie, aby sa nehanbili opýtať. Ak máte záujem naučiť sa programovať v jazyku Python, zaregistrujte sa na webe PyCon.sk. Čas máte do nedele 14. februára. Má to byť zamerané na začiatočničky, aby vedeli, ako majú začať a aby sme ich nakopli do toho, že urobia ten prvý krok. Pre ľudí, ktorí sa učia programovať, je najťažšie práve to, že sa na začiatku niekde zaseknú a potom to vzdajú. A my im chceme pomôcť prelomiť túto bariéru, aby sa nikde nezasekli. Aby nadobudli dostatočnú vedomosť a mohli pokračovať ďalej. Na workshop Django Girls vám stačí doniesť notebook. Občerstvenie a kávu dostanete na mieste. Pri registrácii je potrebné vyplniť prihlášku, kde sa uvádza skúsenosť s programovaním. Ako uviedol Rišo Kellner, workshop je najmä pre začiatočníčky, stačí teda už len vaše odhodlanie.